spolu pracovať. Zabávať sa môžeme pritom a všetci sa radovať. Nám väčším je ten najlepší, náš a naše hrdina. Čo on povie, to je správne, kde sa všetko začína. La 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 la. Vlasti to je naša robota. Zrúhovia hore mali, držme telo spriamene. Budujme nás našu vrtoka, kde máme korene. La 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 la. Dobre. Keďže vieme všetci,